Dokážte, že v každom trojuholníku sa vonkajší uhol pri jednom vrchole rovná súčtu vnútorných uhlov pri zvyšných dvoch vrcholoch. Označme vnútorné uhly v trojuholníku ABC alfa, beta a gamma a dôkaz preveďme pre vonkajší uhol pri vrchole A, teda pre uhol alfa s čiarkou. V trojuholníku ABC platí, že alfa plus beta plus gamma sa rovná 180 stupňov. Zároveň platí vzťah medzi vnútorným a vonkajším uhlom, ktoré sú vlastne susedné, preto ich súčet je tiež 180 stupňov. Uhol alfa teraz vyjadríme ako 180 mínus alfa s čiarkou a dosaďme do prvej rovnice. Tým dostaneme 180 minus alfa s čiarkou plus beta plus gamma sa rovná 180. Od oboch strán rovnice odčítajme 180 a teraz pripočítajme k obom stranám rovnice alfa s čiarkou. No a dostali sme, že veľkosť uhla alfa s čiarkou, teda vonkajšieho uhla pri vrchole A, sa rovná súčtu uhlov beta a gamma, teda zvyšných dvoch vnútorných uhlov v trojuholníku. Ďalej dokážme, že súčet veľkostí všetkých vnútorných uhlov každého konvexného n-uholníka sa rovná n-2 krát 180. Načrtli sme si ľubovoľný konvexný n-uholník, ktorého vrcholy sme označili A1, A2, A3 a tak ďalej, až posledný vrchol tohto n-uholníka bude AN. Teraz z vrcholu A1 zostrojme uhlopriečky do vrcholov A3, A4, A5 a tak ďalej. Pričom tieto uhlopriečky nám vlastne rozdelili n-uholník na n-1 trojuholník, n-2 trojuholníkov. Súčty vnútorných uhlov všetkých týchto n-2 trojuholníkov nám vlastne tvoria súčet všetkých vnútorných uhlov uvedeného konvexného n-uholníka. V každom trojuholníku je súčet vnútorných uhlov 180 stupňov, preto súčet vnútorných uhlov všetkých n-2 trojuholníkov bude n-2 krát 180, čo je teda zároveň súčet všetkých vnútorných uhlov konvexného n-uholníka. Teraz dokážme, že v každom trojuholníku sa súčet veľkosti vnútorných uhlov rovná 180 stupňov. Označme vnútorné uhly v trojuholníku alfa, beta
a gamma. Teraz veďme vrcholom C rovnobežku s úsečkou AB. Ak teraz predĺžime strany trojuholníka, tak dostávame oproti uhlu gamma k nemu vrcholový uhol gamma s čiarkou. Ďalej využijeme rovnobežky preťaté priečkou a dostávame uhol alfa s čiarkou, ktorý je súhlasný s uhlom alfa. A ďalej opäť rovnobežky preťaté priečkou, tentokrát priečkou BC. Vznikne nám uhol beta s čiarkou, ktorý je súhlasný s uhlom beta. Uhly alfa s čiarkou, beta s čiarkou a gamma s čiarkou tvoria spolu priamy uhol a majú teda 180 stupňov. Uhol alfa s čiarkou je rovnako veľký ako uhol alfa, keďže sú to súhlasné uhly. Beta s čiarkou je rovnako veľký ako beta, keďže sú to tiež súhlasné uhly. A gamma s čiarkou je rovnako veľký ako gamma, keďže sú to vrcholové uhly. A preto aj pre súčet alfa plus beta plus gamma platí, že je rovný 180 stupňom, čo bolo treba dokázať.